Okrem technických služieb sú povinní starať sa o čistenie chodníkov aj vlastníci nehnuteľností. Najkrajšie sviatky roka si pripomenieme výstavou Vianoce s bábkami. V prvej časti seriálu o ľuďoch Banskej Štiavnice vám predstavíme fotografa a publicistu Vladimíra Bártu. Druhý štiavnický magazín vám opäť po niekoľkých rokoch prináša seriál o ľuďoch Banskej Štiavnice. Raz do mesiaca vám predstavíme zaujímavé osobnosti aj bežných ľudí. Technické služby Mestský podnik sa v rámci zimnej údržby miestnych komunikácií starajú aj o čistenie chodníkov. Tie sú však povinní udržiavať aj vlastníci či správcovia budov, pokiaľ sa chodník nachádza pred ich nehnuteľnosťou. Čistenie chodníkov počas zimnej údržby je stanovené operačným plánom pre sezónu 2011-2012 v meste Banskej Štiavnici. Na čistení chodníkov sa podieľajú 7 kmeňoví zamestnanci technických služieb a jedného máme privátneho na dohodu. Jednotlivé chodníky sú rozdelené do určitých úsekov údržby, kde zamestnanci v prípade nečasu nastupujú už ráno o 5. hodine. V prípade sneženia zabezpečujeme v prvom slede chodníky do 2 hodín po ukončení sneženia. Jedná sa o nasledovné chodníky okolo Mestského hradu, schody na Mestskom hrade, autobusové stanovištia na Hraničnom námestí, schody pri kostole svätej Kataríny, autobusové stanovištia na ulici Andreja Kmeťa, schody od verejného WC k penziónu Rozália a schody na hornú terasu oproti lekárni a spodná časť hornej terasy. Čo sa teda týka centrálnej mestskej zóny. Do 4 hodín sme povinni zabezpečiť očistenie nasledovných ulic. Autobusové stanovištia na Antolskej, Pôrazníku, Bývalej Sad, potom sú tu autobusové stanovištia na ulici Lesníckej, Botanickej, schody za sochou Andreja Kmeťa, schody od pomníka padlých, autobusové stanovište na Dreňovej a pod Drieňovou. Schody od starého ihriska ku kúpelom a schody k bývalej základnej škole. Schody Dreňová, schody na ulici Baníckej, Gagarinovej, Ilimierského a 1. mája. Ostatné úseky sa zabezpečujú čistenie do 8 hodín od skončenia sneženia. V súvislosti so zimnou údržbou je v súčasnosti platné všeobecne záväzné nariadenie mesta číslo 4 z roku 2011, ktoré pojednáva o zimnej údržbe chodníkov a ciest. Je uvedené, kto je zodpovedný za údržbu týchto chodníkov. Jedná sa hlavne o vlastníkov, majiteľov daných nehnuteľností, správcov, ale takisto i nájomcov a užívateľov týchto nehnuteľností. Konkrétne v nariadení uvedené, za čo sú zodpovedné tieto osoby, a to jak za údržbu chodníkov a priľahlých priestranstiev ku týmto nehnuteľnostiam. Takisto sú zodpovední za odstraňovanie nahromadeného snehu a kvapľov na strechách svojich nehnuteľností, ktoré by mohli ohroziť život, zdravie, majetok občanov. A ďalej dávam do pozornosti, že občania sú povinní na výzvu správcu miestnej komunikácie vykonať také opatrenia, aby správca mohol vykonať údržbu týchto priestorov. V prípade, že dojde ku spôsobeniu škody na živote, zdraví alebo majetku občanov, ktorá je v priamej súvislosti s zanedbanou touto údržbou, táto osoba zodpovedá za túto škodu. Kontrolu tohto nariadenia vykonáva Mestská polícia, ďalej vykonávajú pracovníci Mestského úradu. Nedodržaním ustanovení tohto nariadenia je možné uložiť blokovú pokutu vo výške 33 € a v správnom konaní je to 6638 €. Vlastníci, správcovia či užívatelia nehnuteľností zodpovedajú za škody vzniknuté zlou údržbou tých komunikácií, o ktoré by sa podľa všeobecne záväzného nariadenia mesta mali postarať. Aj napriek tomu, že najkrajšie sviatky roka máme už za sebou, pripomenúť si ich môžeme v priestoroch Starého zámku, kde Slovenské banské múzeum pripravilo pre svojich návštevníkov výstavu pod názvom Vianoce s bábkami.
Slovenské banské múzeum pripravilo interaktívnu výstavu na obdobie december 2011, január 2012. Pripravili sme výstavu na základe spolupráce s Slovenským národným múzeum Hrad Modrý kameň. Je to špecializované múzeum bábkarských kultúr a hračiek. Návštevníci Starého zámku v Banskej Štiavnici majú možnosť vidieť profesionálne divadelné bábky z bábkových scén, ktoré vznikali od tých 50. rokov minulého storočia. Je tu prezentovaná inscenačná tvorba Žiliny, Nitry, Bratislavy, Košice, Banská Bystrica. Majú tu možnosť vidieť rôzne druhy bábok divadelných. Sú to typické marionety s váhadlom, ale potom sú to aj spodové bábky, ktoré sa ovládali zo spodu, či sú to na kolieskách, či sú to stojace, alebo taká zvláštna bábka javajka a samozrejme aj maňušky. Sú tu rôzne rozprávky, napríklad Čarovná flauta, ktorá mala veľký úspech v Bratislave a režisérom bol známy Jozef Bednárik. Táto výstava je interaktívna, takže deti, keď prídu, majú možnosť sa zahrať. Máme pripravenú divadelnú scénu, bábky hotové. Máme tu návod, takže môžu si deti, či už papierové alebo textilné bábky, vyhotoviť a vyrozprávať sa prostredníctvom rozprávok. Súčasťou výstavy je aj predstavenie nášho zbierkového fondu, z Fondu Slovenského banského múzea v Banskej Štiavnici, takže sú prezentované hračky a rôzne darčeky pre dospelých. Pod vianočným stromčekom tieto veci nesmeli chýbať, samozrejme Betlehem a to ročné zvykoslovie príprava vianočného stola. Máme tu vlastne porovnanie prostredníctvom týchto zbierok, čo je bábka a čo je bábika. Takže bábiky aj z toho 19. storočia, z prvej polovice 20. storočia a potom teda divadelné bábky. Pripravili sme pre vás seriál venovaný tým, ktorí tiež tvoria naše mesto, ľuďom Banskej Štiavnice. Jednotlivo vám predstavíme umelcov, športovcov, ale aj kolektívy, jednoducho tých, ktorí žijú medzi nami, či už v Banskej Štiavnici, alebo v jej okolí. Predstavíme vám ľudí, ktorí sa pričinili o rozvoj nášho mesta, tvoria alebo cestujú a chcú nám o svojich vášniach, záľubách či skutkoch porozprávať. Rodák z Banskej Štiavnice, fotograf, publicista, cestovateľ a autor literatúry faktu. Banskú Štiavnicu zobrazil v 10 publikáciách. Získal mnohé ocenenia za propagáciu Slovenska a šírenie dobrého mena doma i v zahraničí. Som rodák z Banskej Štiavnice, narodil som sa v Domci pod Piarskou bránou, môj rodný dom tam ešte stále stojí.
Vyrástol som, zmaturoval som na chemickej škole, no a potom ma cesty zaviedli trochu ďalej na vysokú školu a už prišli rôzne zamestnania a do rodného mesta som sa vracal k mame už len sporadicky, ale napriek tomu som ostal srdcom Štiavničan, pretože mám rád svoje rodné mesto, mám rád ľudí Štiavničanov, mám rád celú tú krajinu pod Sitnom, naše tajchy, kde sme ako mladí na Rychni a Štiavnických baniach založili kanoistický oddiel, ktorý bol v tom čase najlepší na strednom Slovensku. No a aj teraz chodím do Štiavnici, mám ešte kus záhrady, konča svojho rodného domu a preto si hovorím, že malú chatku zahrnutá mám a hrdo hlásam, že mám to preto, aby som v rodnom dome nebol bezdomovcom. Robil som v Československom rozhlase redaktora Rádio Víkend, to bola taká populárna relácia o prírode. Po horách som chodil po Slovensku, spoznával som. Ale viete, ako rozhlas to je éter, proste dneska niečo poviete, zajtra to už nie, tak sa mi žiadalo vytvoriť nejakú trvanlivejšiu hodnotu. Tak som siahol po fotoaparáte a po pere a na tie svoje reportáže som si brával okrem magnetofónu a mikrofónu aj fotoaparát. Postupom času ten vzťah k tej fotografii prerastol tú moju pôvodnú profesiu rozhlasov a čoraz viac som sa ponáhral do tej fotografickej tvorby. Najprv bola spolupráca s rôznymi médiami a potom postupom času som sa venoval aj tej knižnej produkcii fotografickej. Tá fotografia nie je u mňa konečným cieľom, pretože fotografia je, by som povedal, len určitým poloproduktom, lebo konečný cieľ je využitie tej fotografie. Veľké využitie fotografie v knihách. No a tomu sa teraz venujem. Pred 20 rokmi som založil vydavateľstvo, teda po dnešnej revolúcii. A prvým takým titulom v tom čase bola takáto malá brožúrka Banská Štiavnica. Táto brožúrka má 21 rokov. Ja som nikdy neinklinoval k nejakej portrétovej fotografii, ale skôr som sa venoval krajine, takže to dominantné miesto mala tá krajinárska fotografia. Potom sa to odzrkadlo aj teda v tvorbe tých kníh. Momentálne tých kníh, ktoré som pripravil sám, alebo aj so spoluautormi, teda so svojím synom, mám dojem teraz už 113 titulov rôznych. A to je taký neoficiálny rebríček na Slovensku, ktorý mám čest viesť. Fotografia sa robí spontánne, ale potom, keď tých fotografií je viacej, tak sa musí vytvoriť nejaká myšlienka, nejaký scenár nejakej knižky. A z tých fotografií, ktoré už sú spravené, sa zostavuje kniha a dakedy ešte cieľene treba ísť niečo dofotiť. Som robil prvú knihu, tak myslím, že treba to nejak uviesť. Tie prvé knihy sme tak nejak uvádzali. Potom, pokiaľ tie knihy máte viacej, tak aj nemáte čas. Viem, že majú rádi Štiavničania tieto uvádzanie, keď tak v Štiavnici robíme prezentácie a ja mám tiež taký vzťah k svojim rodákom, vrstovníkom a som rád, keď sa s nimi tam môžem stretnúť. Samozrejme, Štiavnica je mojou, nechcem, aby to znelo ako fráza, že je to moja láska, alebo tak, ale by som povedal, je to taká trvalá inšpirácia a málo kedy idem do Štiavnice bez fotoaparátu, takmer nikdy.
väčšinou tie svoje sny som si splnil, no nie všetky. Mal som takú túžbu spraviť takú knihu o ľuďoch, ale nie len zo Štiavnice, ale takých horáloch, dolazoch. Aj máme nafotené kopu veci, ale takáto kniha, by som povedal, taká vydavateľská samovražda. Potom aj taký titul, že Odchádzajúce Slovensko. V archíve mám kopu krásnych vecí v dreveníc, také, ktoré už nie sú, viete to, koľko raz idem po nízkych Tatrách do nejakej doliny, prídem, kde bolo plno seníkov, krásne seníky zrubové. Všetko to znilo, popadalo, z troch sú postavené chaty a ostatné padli, takže dokedy aj človekovi je ľúto, že proste ten svet takto odchádza.